Takže pri tomto cvičení budeme vykonávať rotácie hrudníka v lahu, čiže môžeme si poskytnúť, alebo teda zaobstarať takýto vankúš, ale keď ho nemáme úplne nevadí, ale ja ho preferujem. Láhneme si na bok a teraz obidve kolena dáme takto na seba, pred seba. Láhneme si na stranu a teraz ideme takýto veľký oblúk dozadu s tým, že chceme položiť lopatku na podložku, alebo sa snažíme. Nemusí sa nám to podariť, ale snažíme sa položiť lopatku a vrátime sa naspäť. Hej. Keď idem do toho otvorenia, tak dávam pozor aj na to, aby mi kolena zostali na zemi, aby som ich nedvíhal, alebo nedvíhala. Idem do zadnej strany, vrátim naspäť. Takto vykonáme 10 opakovaní na jednu stranu. Potom otočíme 10 opakovaní na druhú stranu. Na čo by som si ešte dával pozor, je to, že tak ako ležím na tom rameni, tak idem naspäť a na to rameno sa chcem aj naspäť vrátiť, hej? Aby sme nezostali tu a teraz len tú ruku budeme dávať sem, lebo teraz sa v hrudníku nehýbeme. Hej? Čiže otvoríme a vrátime sa na